Zastupujem Šato Rubáne, vinárstvo, ktoré hovoríme stále, že je to nové mladé vinárstvo z južného Slovenska, z Ostrekovského vinohradníckeho rajónu a ľudia, ktorí nás poznajú alebo ktorí nás ešte aj nepoznajú, hovoríme, že spracovávame predovšetkým nové slovenské odrody, novošľachtence, ale zároveň aj tradičné odrody, ktoré poznajú ľudia z celého Slovenska. Nájdu ľudia u nás jednak ubytovanie, krásne priestory, starý kaštiel, viac ako 230 ročný, moderné priestory na degustácie, na eventy a teda krásne svadobné šapitko, ktoré je každoročne využívané počas celej sezóny alebo počas celého roka. Posielame vína na súťaže také významnejšie, hlavne medzinárodné. Tých súťaží je strašne veľa samozrejme, ale snažíme sa vyberať troška také vyššie alebo súťaže na vyššej úrovni, ktoré nám dajú hlavne spätnú väzbu. Nie sme z tých vinárov, alebo také vinárstvo, ktoré lepíme nálepky na etikety alebo teda píšeme sa nejakými oceneniami, ale súťaže, hlavne práve tieto medzinárodné, považujeme za akúsi spätnú väzbu pre nás, či tá práca je dobre nastavená, či tie odrody majú ten odrodový charakter alebo celkovo tie vína, či sú spracované na tej úrovni, ako si to my predstavujeme. Takže hlavne je to pre nás spätná väzba. Takže za posledné roky sme zredukovali troška ten počet súťaží a naozaj na tie najznámejšie európske a slovenské súťaže prihlasujeme vínka. V podstate sme pri zrode tejto súťaže boli aj na začiatku, alebo aj sme ako vinárstvo partnerom súťaže a považujeme to za jednu z najúspešnejších slovenských súťaží, veľmi dobre nastavená úroveň a myslím, že je to obrovský prínos takto pre vinárov, keď dokážu svoje vína prezentovať po celom Slovensku na rôznych podujatiach a nie len rozprávať o nejakom úspechu alebo získať niekde nejakú medailu alebo ocenenie, ale hlavne ukázať toto spotrebiteľom, bežným ľuďom, ktorí sa niekedy nedostanú k tým vínam, hlavne k tým oceneným, keď sú to najmä nejaké limitované množstva, takže je to veľmi dobrá cesta a určite prínosné pre každého jedného vinára, ktorý je tu nielen dneska, ale teda celkovo na všetkých podujatiach Danube Wine Challenge.